Ahojte, priatelia! Dnes vás prevediem mojím zoznamom 15 najlepších vianočných filmov. Zmiešame klasiky s modernými hitmi, takže si určite každý nájde niečo, čo má rád. Pripravte si kakao a poďme na to. Veľká vánoční jízda. Príbeh Santa Clausovho nešikovného syna Artura, ktorý sa vydáva doručiť zabudnutý darček, aby každé dieťa mohlo mať šťastné Vianoce. Film je plný humoru a akcie. Artur nám ukazuje, že aj keď nie ste dokonalí, môžete dosiahnuť veľké veci. Je to moderná klasika, ktorá vás rozosmeje a dojme. Muppets – Vánoční koleda. Slávna Dickensova klasika Vianočná koleda v podaní Muppetov, kde Kermit hrá Boba Cratchita a Michael Caine skúpeho Scroogea. Tento film je vtipný a zároveň dojemný. Muppeti nikdy nesklamú. Učí nás, prečo je dôležité byť láskavý a štedrý. Zázrak v New Yorku. Príbeh, kde Santa Claus musí dokázať, že je skutočný a pritom pomáha obnoviť vieru malej dievčiny v zázraky. Hoci je tento film starší, jeho posolstvo je stále aktuálne. Veriť v dobro a vianočné zázraky. Ak máte radi príbehy o Santovi, tento vás určite chytí za srdce. Klaus, rozmaznaný poštový doručovateľ Jesper, je poslaný na zabudnutý ostrov, kde objavuje silu láskavosti a pomáha vytvoriť prvé Vianoce v dedine. Je to nádherný animovaný film, ktorý vás naučí, že láskavosť je ten najväčší dar. Ideálny na pozeranie s rodinou. The Best Christmas Pageant Ever. 6 súrodencov Herdmanovcov, známych ako najväčší výtržníci v meste, sa rozhodne zúčastniť kostolného stretnutia kvôli občerstveniu. Na prekvapenie všetkých sa prihlásia na hlavné úlohy vo vianočnej hre a postupne si získajú komunitu svojou úprimnosťou a tvorivosťou. Tento film ukazuje, že každý má svoje vlastné jedinečné miesto, aj keď na prvý pohľad môže pôsobiť inak. Herdmanovci vás rozosmejú aj rozplačú, keď nájdu svoje miesto v tomto vianočnom príbehu. Už máte svojich favoritov? Pokračujeme ďalej, pretože máme ešte viac pokladov na zdieľanie. Vianočná kronika. Keď súrodenci Kate a Teddy nešťastne havarujú so Santa Clausovými saňami, spoja sa s ním, aby zachránili Vianoce. Čas beží a oni sa vydávajú na dobrodružstvo plné mágie a humoru. Toto je perfektný moderný vianočný film. Santa je tu cool a celý film je plný zábavy, napätia a sviatočného ducha. Ak vás zaujíma, aký Santa naozaj je, tento film vám to ukáže. Pán Jangle a Vánoční dobrodružství. Tento farebný muzikál sleduje niekdajšieho radostného výrobcu hračiek Jeronikusa Janglia, ktorý s pomocou svojej zvedavej a optimistickej vnučky znovu objaví svoju tvorivú iskru. Príbeh o rodine, odpustení a sile viery v seba. Tento film je ako vstúpenie do magickej vianočnej krajiny zázrakov. Pesničky sú úžasné, prostredie ohromujúce a príbeh vás presvedčí o sile predstavivosti. Sám doma. Kevin, chlapec, ktorého rodina nechá omylom doma, bráni svoj dom proti zlodejom. Tento časom overený klasický film je plný humoru a kreatívnych scén. Kto by nepoznal Kevina? Tento film je povinná jazda pri našich Vianociach. Každý rok sa pri ňom smejeme. A nikdy nezostarne. Ukradené Vánoce Tima Burtona. Jack Skellington, kráľ dyňového mesta na Halloweenskej ulici, objaví vianočné mesto a rozhodne sa osláviť Vianoce po svojom. Zmes Halloweenu a Vianoc v štýle Tima Burtona. Je to trochu strašidelné, ale aj krásne. Tento film je ideálny pre tých, ktorí hľadajú niečo iné od klasických vianočných filmov. Red One. Keď darebák uniesol Santa Clausa zo Severného pólu, operatívny agent ELF sa spojí s priekopníckym stopárom, aby zachránili Santa Clausa a zabezpečili, že Vianoce budú pokračovať. Toto akčné sviatočné dobrodružstvo prináša humor, emócie a nový pohľad na vianočné tradície. Tento film je plný vzrušenia, ideálny pre fanúšikov akcie a vianočnej mágie.
Pripomína nám, že aj Santa občas potrebuje trochu pomoci. Chlapec, ktorému říkají Vánoce. Táto magická dobrodružná cesta rozpráva príbeh o vzniku Santa Clausa s mladým chlapcom, jeho vernou sopkou a rozprávajúcou myšou na ceste za nádejou v mýtickej dedine. Plný údivu a vianočnej mágie, tento príbeh vám ukradne srdce a pripomenie vám, prečo veríme v zázraky. Šťastná hviezda. Je to animovaný príbeh z prvých Vianoc s malým oslíkom menom Bo, ktorý vedie skupinu zvierat, aby pomohli Márii a Jozefovi. Tento film ukazuje vianočný príbeh z perspektívy zvierat. Je zábavný a má krásne posolstvo o odvahe a priateľstve. Noel, dcéra Santa Clausa, musí prebrať rodinné povinnosti, keď sa jej brat rozhodne utiecť od svojich povinností. Film je plný humoru a vianočnej mágie. Dievčatá, Noel vám ukáže, že aj vy môžete zachrániť Vianoce. Je to moderný a zábavný príbeh. Tenkrát na Vánoce. Je to roztomilý animovaný príbeh, zasadený do zasneženého pobrežného mesta Wellington-on-Sea. Splieta 3 dojímavé príbehy o rodine, láske a sviatočnej mágii, od dvojčiat čakajúcich na Santa Clausa po chlapca dúfajúceho, že jeho otec sa vráti na Vianoce. Tenkrát na Vánoce je pocitový film plný smiechu a tepla. Je ideálny pre rodiny, ktoré chcú spoločne prežiť chvíle v pravom vianočnom duchu. Spirited. Komediálne muzikálové spracovanie klasiky Charlesa Dickensa Vianočná koleda s Ryanom Reynoldsom a Willom Ferrellom. Film prepracúva klasický príbeh s množstvom humoru, moderných tém a chytľavých piesní. Tento film ukazuje, že vianočné tradície môžu mať moderný nádych. So smiechom a dojemnými momentmi je ideálny pre celú rodinu. Teraz je rad na vás. Aké sú vaše obľúbené vianočné filmy? Podielte sa o ne v komentároch. Rada si prečítam vaše návrhy. Prajem vám krásne a pokojné Vianoce.